Ako vytvoriť so svojím mužom opäť tú blízkosť, ktorá tam bola kedysi? Aj keď ste už spolubývajúci alebo ako súrodenci. Blízkosť sa vytvára práve tým, že máme ten spoločný priestor na rozhovory, na otázky. Presne tak, ako si pamätáš, keď ste spolu začali randiť. Keď sa ho pýtal, on sa teba pýtal, pozerali ste sa do očí, otázky, spoznávanie, chodili ste spolu na spoločné aktivity. Toto časom slabne. Jasné, prídu deti, prídu nejaké problémy, ok, v poriadku, ale ak sa z toho stane zvyk, že sedíte každý večer spolu na gauči. Pri tomto by sa nikto nezalúbil, keby to bolo na začiatku. A láska není proste to, že takto teraz cítiš, tak to bude do konca života. To je činnosť. To sú veci, ktoré prejavuješ každý deň. Je to väčšinou v maličkostiach. Jedno veľké gesto nestačí. Nestačí sa proste objaviť s kyticou obrovských rúží. Maličkosti každý deň. To je to, čo udržiava lásku, ten plamienok. Čiže začni v malom. Začni jednou otázkou denne. Začni spoznávať svojho muža znova. Pri prvom rande si sa ho tiež prvýkrát niečo spýtala. Teraz je ten čas na spoznávanie opäť. Tá blízkosť sa nebuduje iným spôsobom. Stále tým istým. Tá otázka môže byť, na čo sa tešíš dneska? Prekvapilo ťa niečo tento týždeň? Máš z niečoho tento týždeň obavy? Naozaj len úplne také priateľské otázky, kde sa nič nedá pokaziť. A áno, možno kde je ten vzťah rozvrátený, nebude toto možno ono, lebo treba na iných veciach pracovať. Ale ak ide o blízkosť, vášeň, lásku, k týmto malým krokom môžeš ukázať tomu partnerovi, že si otvorená spojeniu. A potom sa buduje spojenie alebo blízkosť, ale tiež aj tá vášeň tým, že zažijete niečo spolu. Tým, že pôjdete niekam. Ale nie je stále to isté nudné, čo už poznáte, tá istá túra, tá istá prechádzka. Skúste ísť na iné miesto. Skúste ísť na plne iný typ aktivít. Ten nový zážitok vytvára práve to nové poznanie, tú novú tému, to nové spojenie, ktoré môže tam nastať. Ja viem, že to možno človeka nebaví, hej, že sú tam deti, domácnosť, hypotéka, už to je taká nuda, hej, rutina, taký ten dospelý život, vážny. Ale ak naozaj chceš nejako zlepšiť ten vzťah, toto môže byť tá cesta.